V obci Rozložná pri Rožňave obyvatelia osady zaútočili na 2 policajtov počas výkonu služby. Jedného vraj škrtili, druhého sa údajne snažili odzbrojiť a rozbili mu nos. Len necelých 7 kilometrov od tejto dediny sa približne v tom istom čase v ďalšej osade medzi sebou pobili miestni. Policajti na stanicu predviedli takmer 15 ľudí. Celý incident sa mal začať pre toto rozbité čelné sklo. Keď prišla hliadka vyšetriť výtržníctvo, osadníci mali na policajtov zaútočiť. Podľa našich informácií sa na dvojčlennú hliadku vrhli desiatky miestnych. Policajtov mali byť hlava nehlava. Jednému z nich údajne rozbili nos, druhého škrtili. Chlapi z osady chceli údajne mužov zákona obrať aj o zbrane. To sa im ale našťastie nepodarilo. Obom policajtom spôsobili zranenia s dobou liečenia približne 1 mesiac. Zadržaní boli 6 muži z obce Rozložná. V značne podguráženom stave ich policajti umiestnili do ciel. V súčasnosti policajný vyšetrovateľ vykonáva s podozrivými osobami potrebné procesné úkony. Približne v tom istom čase sa partia opitých mladíkov pobila aj v neďalekej osade. Zaútočiť mali aj na mladé dievča, ktorého mama hovorí o veľkej bitke. Hliadky boli vyslané aj tam. S mladšou dcérou. Chytili za vlasy, išla moc, si ju chytili za vlasy. Z ničoho nič, 2-krát. Na akcii sa zúčastnilo viac ako 10 policajných hliadok. Posily dorazili aj z Košíc. V tejto osade zadržali policajti 5 útočníkov. Hliadky kontrolovali osady v okolí obce Štítnik až do neskorej noci. Ďalšie útoky už ale nezaznamenali. Zo Štítnika, Rozložnej a Roštára Martina Molčanová, televízia JOJ.